Vo štvrtok 9. novembra bolo na pôde Mestského strediska kultúry a športu v Zlatých Moravciach slávnostne otvorené nové asistenčné centrum. Ide v poradí o 6. takéto centrum v Nitrianskom kraji. Úlohou týchto asistenčných centier je pomôcť písať projekty pre naše samosprávy, pre naše mesta a obce v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja. Ide nám o to, aby sme komplexne vedeli čerpať európske finančné prostriedky, takýmto spôsobom pomáhať našim samosprávam, ale hlavne obyvateľom, ktorí žijú v týchto našich mestách a obciach a skvalitňovať im život za pomoci hlavne týchto externých zdrojov, ktoré dnes ponúka Európska únia v Slovensku. Otvorenie nového asistenčného centra tak uľahčí život najmä starostom z nášho regiónu. Nápomocné im môže byť napríklad pri tvorbe projektov na získanie financií z plánu obnovy. Ja verím, že týmto budú mať starostovia a v podstate tá samospráva bude mať miesto, kde budú môcť požiadať o tvorbu tých projektov, o poradenie a teda bude to promptné a dúfam, že budeme teda čerpať eurofondy tak, ako máme. Nová kancelária asistenčného centra sídli v centre Zlatých Moraviec priamo na námestí Andreja Hlinku vedľa notárskeho úradu.